deň oslav Dňa matiek bola v Dechtickom kultúrnom dome sprístupnená výstava Bábik. S nápadom usporiadať túto výstavu prišla miestna aktivistka Alena Hermanová, ktorá už pred časom pripravila výstavu Pokladov z Povál, ktorá mala takú odozvu, že priamo na mieste vznikla myšlienka pokračovať, tentoraz tematicky. Keď poviem, že slovo matka, tak čo sa nám vybaví? Mama, dieťa, bábika. A vlastne to ma naštartovalo k tomu, že začali sme byť mamami, keď sme mali 2 roky, 3 roky a dostali sme prvú bábiku. Prebalovanie, krmenie a už vtedy sme sa hrali na maminy. No a tak to pokračuje celý čas, tak som chcela pripomenúť už nám starším matkám tie naše začiatky, kedy to vlastne vznikalo všetko. Tieto výstavy popri obci Dechtice, ktorá poskytla výstavný priestor, zastrešuje miestna organizácia Slovenského zväzu záhradkárov, ktorej je pani Hermanová aktívnou členkou. No je tu 280 kusov bábik a macov, či väčšinou z Dechtic, pripojili sa aj Chtelničania, Vrbovania, Spiešťan, dokonca jeden pán poslal pekné kusy. Čo ma zaujalo, bolo, že sa páni zapojili, hlavne s macíkmi, že išli domov a priniesli mackov, že doslova chlapi boli nadšení. A nadšení boli aj všetci návštevníci tejto výstavy, veď bolo čo pozerať. Boli tu bábiky súčasné, ale aj bábiky babičky úctyhodného veku. Niektoré exponáty boli kompletné, niektorým už chýbalo očko či ručička. Našli sa bábiky domorodé, ale aj predstaviteľky iných kultúr. Napríklad táto má svoj domov až na Kube. Ktoré exponáty za najzaujímavejšie považuje samotná kurátorka výstavy? Je tu jedna bábika, ktorá má 80 rokov, má ešte pravé vlasy natočené, ešte sa vtedy ani nevyrábali vlasy. Šaty sme jej schválne nedávali, tak to ju priniesli, lebo už by to boli novodobé šaty, už by ju pokazili ten výzor. Na začiatku máme 60-ročných medvedíkov, dokonca sa pretekajú, že jeden má 56 rokov a druhý 60. Porcelánové bábiky, to je zase taký iný štýl, ktorý na Slovensku moc nebol, ale potom sa začali dovážať tieto bábiky. No a nebolo to moc nahranie, pretože oni sú neohybné, bolo to skôr ako dekorácia. Máme tu aj takú smutnú porcelánovú bábiku, niečo sa jej nepáči. Ďalej tu máme, táto má 46 rokov. Konkrétne je to moja bábika, ktorú som si kúpila, keď som čakala moju dcéru. A svokra mi nadávala, že nech sa na ňu nepozerám, lebo že budem mať dubliekané decko, ale tak a nejak to aj bolo. No, toto sú školáci dvaja, to sú tiež také 45-ročné bábiky. Toto napríklad je dechtický kroj, ktorý vyrobila naša šikovná občianka pani Hučínová. Úspech už v poradí druhej výstavy je, ako sa vzletne vravieva, nielen potešujúci, ale hlavne zavezujúci. Skrátka, bolo by hriechom nedať možnosť vzniku tradície takýchto výstav. Chceli by sme pokračovať, zasa nás dneska navnadili chlapci, ktorí boli takí dotknutí, že prečo sú tu neni výstava autíčiek, lodí, a tak sme slúbili, že niekedy v septembri urobíme chlapčenskú výstavu hračiek. Pani Hermanová sa nespolieha iba na ochotných ľudí, ktorí na výstavu zapožičajú exponáty, ale sama zhromažďuje do depozitu všetko, čo považuje za vhodné uchovať pre ďalšie generácie. Jej zbierka sa rozrastá a určite ju raz navštívime s kamerou, aby sa so svojou vášňou mohla podeliť s celým svetom. Nuž, tešme sa na ďalšie zaujímavé výstavy. Ľudia, prosím vás, nevyhadzujte veci, ktoré si myslíte, že sú staré a nepotrebné. Zavolajte, prídeme, spravíme históriu a budú mať svoje, nie len bábiky, ale aj predmety, svoje dôstojné miesto.